O2 Online Chat je po update chybový. Operátor O2 15. januára okrem zmien v portfóliu predstavil aj novú skupinu O2 Spolu a aktualizoval svoj O2 Online Chat. Cieľom tohto videa je dať operátorovi spätnú väzbu, aby mohol skvalitniť svoje služby. V minulosti som to urobil napríklad cez platformu Threads, no a tentokrát som si vybral videoformát. V prvom rade chcem povedať, že sa mi naozaj páči ten nový dizajnový podpis. Zároveň, že vám operátor ponúka prepojenie k agentovi na jeden klik. Nový O2 Online Chat je avšak teraz podľa mojich skúseností menej spoľahlivý. V minulosti ste si mohli ako zákazníci nechať preposlať prepis chatu na e-mail. Dnes táto funkcia zatiaľ absentuje. Ak ste v minulosti požiadali o prepojenie k agentovi, tak ste proste čakali, kým vás nespoja. Dnes, ak spojenie nenastane do cca 5 minút, tak vás operátor vyzve, aby ste to vyskúšali neskôr a celý chat sa vypne. Celý proces potom môžete robiť odznova. Zároveň mi príde zvláštne, že po ukončení chatu na vás vyskočí výzva na ohodnotenie agenta, pričom vy ste vôbec s agentom nemuseli ešte ani komunikovať. Keď sa len tieto spomínané chyby opravia, tak to bude upgrade, ktorý výrazne zlepší zákazníckú skúsenosť. Držím v tom O2 palce.